Ale však to bolo asi 10. A však je to fajne, viete, ja som si sa učila, nie? No čaute, učili ste sa na ten chov? Dneska píšeme písomku. Čo ste maturitnej? Čo chceš chov? Jaká písomka je? Čo ti šive? No, jaká písomka? Čo, učili ste sa? Nie. Ja mám nejaký nápad. Matias? Ideme ku Jožkovi? Poďme. Ideme sa zohriať? Poďme. Poďte. Jožko! Pustite nás do nuka! Páči pekne, vítam. Poď sa vypiť, nie? Tá, poď sa. Dobre, ďakujem. Takže, na prvú hodinu. Na písomku. Kde ste boli na prvej hodine? Zaspali. Všetci? A to čo, všetci spolu spíte? To nikto nemá nejaký mobil? Furt sa s nimi bavíte, aj teraz ich máte. Mali ste písať písomku, hovorila mi pani profesorka Zlatošová. Napíšeme ich na ďalší týždeň, však Kedy na ňa? Jasné, samozrejme, však do Vianoc budeme písať písomky. Mne to je jedno, z ňou si to vybavte, hotovo. Čo sa bavíte s tými mobilmi väčšine? To. Kto nám dneska chýba? Mizerák, tam má napísané, že si má svoj bordel odniesť domov. Dobošová, o tej viem. To zas komu? Už som vám x-krát hovorila, mobily môžu mať požiarníci, záchranári a maximálne pôrodníci. Nie tak, ešte dokonca, to každý má to čo to je. Pripraviť si mobily, idem po košík, zbieram a na Vianoce máte vianočný dáček odo mňa, vlastné mobily. Stano, Mati, Bela, Kubo, dievčatá, poďme. Výborne, dáčeky na Vianoce mám. Dobrý deň. No nazdar, čo máš Prepačte, ty? že ruším. Len sa ku mne donieslo také, že vám chystajú karanténnu knihu. Hej, myslíš? Bavili sa o tom, som počul. Papierik sa Keď si to posielal. myslia. Ja viem, čo ja viem. Však ja im ukážem. Ešte máš niečo na mňa? Už nič. Práve pekný deň, dovidenia. Áno. Ale odo mňa to nemáte. Počúvajte, čo keby sme uspali triedu? A máte tu dá čo? Ja mám. Nemáte ešte niektoré, čo tu píše? Tu píše, že 2 kapsuly deň, to by mohli dať 5 či 6. No a keby to pomiešame aj s týmto? Aj s týmto? Dobre, tak poďme do laba to začne pomixovať. Poďme. Čo máte hotové? Máme. Hej. Jak sa máte? Výborne. Vy sa nechválite. Trieda nám spala.
Prečo? Máme vašho potkana triednu knihu. Tak mi vráte triednu knihu aj Nie, potkana. nevrátime. A prečo? Pod podmienkou, že nám ospravedlníte všetky neospravedlnené hodiny. No, ale triednu knihu potrebujem a potkana mám rada. Potkana vám dáme, ale triednu knihu nie. Tak mi vráte aspoň potkana.